No je mučné červy, chápeš? Nice. Satan shit, to sú oni. Jak chips, ale fakt sú dobré. Si tu teraz, ale teraz sa nebude hrať Battle Beat. Čo si myslíš, že ja budem skákať, jak ty pískaš? Neexistuje, ale ja ti zapískam a ty budeš skákať. Za chvíľku uvidíš, bráško. Must have been quite painful, brother. Zas som to prežil, čo si blázon, a nemám teraz ešte vôbec žiadnu zbraň. Ty môj kár. Daj mi aspoň devinku, ne? Taký glock. Nič. Tak nič. Počkaj, som myslel, že ma odpálilo v dáke malej kopuli a to normálne je celá vesmírna loď. Chápeš? A tu bude gana, nie? Tak nie, ani facky nemôžem dávať. To je zaujímavé. Nebolo to tak, tuším, že aj pár kapitol naspäť v tom nákupáku. Ani títo vojaci nemajú zbrania, ani nemôžem totok vyveštiť. Áááá, XPčka, beriem naspäť. Môžem. Aha, tu nám malo byť asi niečo stražidelné. I keď títo pouliční muzikanti sú stražidelní non-stop. Alan Wake bude stražidelný, tá dvojka. A hlavne to bude veľmi nádherná hra. Škoda, že nebudem mať krabicovku. Ja si asi počkám na krabicovku. On sa tam aj celkom inak dúma nad tým, že by tá krabicovka mala potom neskôr vysť. A tu by som si chcel zahrať. Dneska som dostal zdrba od Elišky na dve dobré, že som objednal toho Assassin's Creed'a. Ten Bangladeš, či jak mu je. Mirage. Takže to budeme hrať. To sa mi ľúbi. Čo tam bolo? Nejaká príšerka? Ajajaj, dosraný som. Vypadá troška taký film metra, že to má teraz, ten fír. Keďže hovorím, ja to mám veľmi rád, tú hru, od minútky cez dvojku až po trojku. Keď musím sa priznať, že tá trojka je z nich všetky najslabšia, no. Minútka je must play. Niečo ich tu zabíja, to bude tá veštia, tá Alma. Ale ja nie som úplne, že je zlý. Skript? Alebo nakodené. Chápeš? To je synonymum. Dobre, čo tu? Tu nám môžem odísť. A čo to tu svieti? Papier? Pohoda. Papier takto blikity blikity bliká. Wow, Wendigo! Ty môj blázen. Celý od krvi. Rádko, ty si hral niekedy Fury? Či ani nie? OK. Ten ich tu troška akobyže zamestnáva. Ty môj blázon, ma tu normálne jebla vrtula, čo ti dáva? Ale žijem, tak to je nice. To je vždy pok. To ma vždycky poteší. Ale môžem si tu teoreticky možno aj zobrať, čo to je za hru. Jakub! Čau, je to... To Fear. Fear 3. Poznáš, nepoznáš? Veľmi dobrá strieľačka. Akože...
nie je nutne táto trojka, nie je najlepšia, najlepšia zo série je určite jednotka, ale toto má tiež niečo do seba, bacha, aby ma to nezelektrizovalo, šokovalo. Tak, čakaj daj. My tam hodím takto dva granáty, nech sú šťastní. Má hlavu? Nie, prečo som si myslel, že áno. OK. Poberme náboje. Čo tu sú? A pozrieme ešte týpkov, že či náhodou sa tu dáky týpek z nich neschováva. Ten tu ešte takto z dole, hej. Teraz len, že či to je v rámci lóru, alebo nie. A mohla by tu byť možno tá panenka. Skákavá. Jaká hudba tu hrá? Action is coming? Zaujímavé. Dobre, nevadí, nechám tak. Neriešim. Ale hra je to dobrá, len teda začal by som jednotkou. Jednotka má najlepší gameplay a je z hľadiska akože histórie. Alebo tu som nakúpil Painkillera na stream a vyzerá to podobne. Painkiller je celkom nice tiež. Ty si tiež streamer, hej. Tak to ma potom teší, bráško. Ahoj, vítaj v klube. Retardovaných. Ak som teraz dosajem rozum... Á, tak ďal to asi. Takto po trubkách, super. Vybavené. Viem tu vyšplať? Nie, neviem. Počkaj, čo tu mám spraviť? Viem sa za to skryť. A mal som byť tu, takže musím takto normálne cez auto prejsť, okej. Počkaj, a tam je čiernota. Či? A ja musím asi ísť dole, že? Jasné, čekuj to. Los autobus. OK, daj mi normálny náboj do zbrane. A daj mi tú brokovnicu, keď ráme na close. Sama krv. Žiadne novinky. Prvýkrát vidím túto beštiu. Asi ich tu bude viacej. Pravdepodobne určite. Super, teší ma, že je z toho dnes raz Far Cry a Metro. Fakt proste úplne Metro inak, bo toho keď si tak zoberieš. Nemi daj brokovnicu. To sú ľudia? Či čo? Čo tam chodí, bráško, potom zabrali aj opica? Zaujímavé. To nepamätám. Tuto pasáž. Dobre, sú skapatí. Pohoda. Pohoda, jahoda. Ale Painkiller je celkom pok, ale prirovnal by som ho k iným hrám. Keď áno, ono graficky, keď to vychádzalo plus minus v rovnakú akože timeline, akože dobu vieš, tak potom áno. To vieš prirovnať k tomu. Môžete sa ukulniť, kurva? Aha, ďalší. Môžeš už konečne skončiť? Tu máš kokot granáda, drž pičku, lebo normálne, čo sa tu deje, tak to je nenormálne. Čo tu? Poďme ďalej, prosím. Čo je veľa, to je málo. Killing Floor taký nice, hej, hej. Teraz bude trojka, nie. Či? Áno, Killing Floor bude teraz trojka, oznámili na Gamescone. To vypadalo celkom pok. Opäť taká viac horror atmosféra. Maybe. Mohol byť top. Ale dám ešte takú palenku skákavú, vieš? Takú voodoo. Ale nemajú ho tu.
Mám ísť tady, ale to či odkiaľ, kadiaľ, kam? Aha, tu nás že? Mhm. Krv. Len tak, by the way. Toto mám prebité? Brokovnica je konečne na niečo dobrá. Aha, malá pištolka, tu úplne moc nechcem, dík. Tu sme boli? Myslím si, že hej. Tak kde teraz? Haló? Hej, boli sme tu určite, takže musíme ísť určite sem. A možno otvoriť tie dvere? Nie, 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 ale... Zaj sem a... Tu niečo vymyslieť? Á, jasné, ísť hore. Pohoda. Teraz len, že či tu budú títo kti? Opice? Alebo... Klasický enemies. OK, myslím si, že známe odpoveď. OK. Môžeš prosím sa chvíľku držať piču? Blázon. OK. Začína to byť hardcore. Rozumiem tomu. Môžeš zomrieť, dík? Tá action je Mortal Kombat, no. Vieš čo, na týchto hrách je také zaujímavé, že práve kde nemáš tie lekárničky, tak do teba hustia a hustia ako v COD-čku, no. Čiže... Musíš sa vždycky schovať a tak, vieš, ako potom sa to vieš už pomaličky naučiť na spameť, ale... Keďže baví ma to, o tom žiadna, ale... Ty kukos ešte sa trafí do nich, že? Tu si vieš... Tu si to vieš chvála Bohu spomaliť. Jak v Max Payneovi. Takže použili si taký ten ich bullet time. Provizorný. A samozrejme, tak svojsky ho poňali. Daj mi toto. Zas to je ďalší. Živím vzadu. Tam máš granát. A tam budem to, to budem potrebať práve, vieš. Dobre, tam mal pohľaj sa ho. Neviem, či vykúkne, či už je mŕtvý. Ale nevykúkne na schvál. Poď som ty blázon. On idem po ňom. Nice. Je tu za mňou? Dosť. Hej, ukľudíme to tu zase. Dobre, vráško. Akože stačilo by. Tak, túto zbraň si chcem vymeniť ručne za túto. Toto je topka. Top G, ale to je ešte lepšia. Ale ja butá. OK, vráško, tak na bytu si mi ju dávať nemusel, dík, lebo uvidíš, že čo zažiješ, aký ja magnol. Á, mám tu aj palenku, čekuj, konečne vúdu. Wow! Mami! Nice. Troška vylúčime, vyšutíme, spravíme šmejdeničko šmejdení. A hlavne tunak odekujeme tohto... Mecha. Mechy teraz vyšli, mech arena, bak to je, od toho. Jedného z mojich obľúbených štúdií herných, ktorému neviem teraz prísť na meno. Oj! A ideme. Dobre, takže môžeme ísť hrať ďalšiu časť hry práve v mechovi. Hneď to zmení tempo. OK. To je pekné, že takto vie ničiť, ale kde mám ísť? A toto musím zničiť. Mhm.
Som sa tam snažil zničiť silomocou. Hneď a zaraz celý autobus. OK. To moc nevydalo. Wow, čekuj to teraz. Moju palebnú silu. On sa samozrejme inak tiež sám opravuje. Musíme počkať, kým sa nám troška skladia zbranie. Víš, keď ho máš v loku? Tak je po ňom. Ale bacha, aby do ňoho teraz nikto nenastúpil. Bolo začne peklo. Musíme tu troška poochraňovať. A možno sa nám tu neopravujú. A preto by sme si ich mali vymeniť. Vypadá to tak. Že možno sa nám tu neopravujú. Takže budeme musieť normálne chodiť po týchto pracovniach a meniť ich radom, či? No aha, čekuj to. Fakt hej. Si tu sa neopravujú, takže musíme radom si ich meniť. Aha, ale viem si aktivovať shield. OK. To je zaujímavé. Takže viem to asi možno prejsť aj sám. Bez mecha, ale bolo by to ťažké ako kokot. Na chvíľku počka, kým sa nám skladia za zbranie. Počkaj, schlaď. Schlaď. Núdzovo pristáva. Nič. Idem si pre svojho. Pôvodného. Ten to dofajtil. Dobojoval. Takže zoberme za z toho, ten má viacej HP a pohoda. Toto tu nechám. Ale vrtulník sme porazili, myslím si, že kvôli tomu tu bol ten náhradný, že keby náhodou sa nám to nepodarilo, tak si ho máme vymeniť. Ale myslím si, že som ustal tieto rany, čo mi život dal. Celkom pohode, celkom nice. Máme teraz tohto, ktorý je fúd obitý. Regeneroval sa nakoniec, vidíš? Môžeme ísť aj druhou stranou. Kde nás nikto nečaká. Takže tak, boys. Inak ja furt neviem, kde to má to vyvrcholenie. Ja som myslel, že to bude v tej veži. Aspoň tak som si to matne pamätal. Akože ja viem, jak dopadne finále. Lebo kedysi bežali celkom vo veľkom na YouTube proste ending videa, takže sa k tomu človek vždy dostal. A to je tak zaujímavé, tieto mosty. Povedz mi, že jaké mesto má takto riešenú infraštruktúru? Kde si, alma mater? Všetky spálila, takže zás tu budú potkaní? Dosť, kľud, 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 kľud. Dosť. Fajte medzi sebou? Kľud. OK, ešte tam jeden. Mám ešte rakety, a jak rakety? Jak na tie rakety, chlape?
Že by gečkom? OK. Dobre. Mám full eye shieldy. Mňa to. Je po ňom. Super, že odhalím aj to, že tu majú rakety chlapci, aj som si hovoril, že môj mech nemá rakety, čo si zablázna. A vidíš, nakoniec má, len ja som kakac slepý tupý. Tu musím prejsť celú túto autodráhu? Či? Očkaj boj, niečo sa tu deje. No ale zase vybráško, nechcem byť zlý ani nič, ale... Čakaj, ja mám koľko tých rakiet? Aha, iba dvoje. Môžeš už zomrieť, prosím ťa? Moc ťa prosím, žiadam ťa o to. Dík. Nemôžem mať rakiety, kým mám... Shield, to je zaujímavé vlastne áno, lebo keby som cez ten shield, ak sa snažil ich vypaliť, tak asi explodujú u mňa, že? Ty môj blázen, ale čekuj, to som ale inak aj na jednej z tých wallpaperov. Už dané. Tak som bol prvýkrát v tom mechovi. To je po naozaj dobré, ale fakt to vypadá tak, že musím celú tú dráhu absolvovať. Dobre, buchlo to. Sme ľubí... Ježišmarja, nezjab ty malá piča. Chápeš? Jak keby som ti kokot zabral uholiča. Ty môj blázon, jak vieš, jak Sonic sa normálne cítim. Také auto drahé. Mhm. Dobre, dosť. Dva vrtulníky. Chcú vypadnúť. Není šanca. To čo bolo? Teraz ako je toto finále, toto je aký boss fight sa mi zdá, bo toto čo je zač, tak... To je konec. Musím sa tam fakt dobre trafiť. Je tu load. A už pôjdu. Mhm. To je hovadina. Toto je OP a kokot. Jeden je zničený. Buchne či? Ukáž, že by sa zase dobil? Jo, bráško, tak druhé kolo. Round 2, nezničený, normálne mech. Mechatronic flow. To tí vrtulníky očividne nemajú. Tak to je potom pork, čo nevedel, no. Však to funguje. Že oni ťa rozstrelujú, musíš z nich vypadnúť, lebo ťa to ako je shutdowné, ale... Možno som mohol v ňom aj ostať sedieť, ale by sa ja rilo, akože refreshol.
Celkom nice pok. Tak pome. Ale finále veľkolepé. Sa mi aspoň zdá, že to je finále. Uvidíme. Poď. Tu prejdeme, ale už sa nedostaneme nazad. Jasné, samozrejme. Ideme do pasce. Je mi to úplne že jasné. A čo tu? Mhm. Ale prosím to už fakt nezjab, to normálne sa nedá očúvať. A teraz zaujímalo, že či som mu nespravil napríklad službičku, ale tak niektoré ešte žijú, takže asi nie. To je ďalší mech. Toto za všetko padá. A mám sa už nedá kontrolovať. Musím výjsť von a to tu asi apnúť. Že sa vôbec dostali ďalej. Teď poďme sa na to pozrieť, že kde to presne vyjazne. Troška si ich tu opečem, dík. Aby som náhodou nemal žiadnu gunu. Tak aby som zďaku zobral. Chlapci, kľud. Oni tu boli až traja. Čo už, tak to sú ich sračky. Jedna, dva, alebo to je všetko? Ja to vypadá, že to je všetko. Čiže aká gana. Poďme do svojho mecha, nepotrebujem nového. Som celkom nice. A môžeme pokračovať ďalej v jazde, hej. To... ničíme. Vybavené. Môžeme ísť ďalej alebo nie? Môžeme to rozstrieľať, a ide to rozstrieľať. Tak potom môžeme ísť ešte ďalej v tomto mechovi. Sa mi celkom ľúbi, úplne to mení tempo tej hry. Keď zas poviem mení to te... Počkáme si, kým mu to skončí. To je normálne teraz o taktizovaní. Buchol, buchol. Čo sa deje? Jak s týmto sme už vlastne raz bojovali, ja si pamätám. Jojo. Vlastne akýby úplne na začiatku. Sme ho museli zničiť. To ešte rozstrieľať a koniec hry? Či? Ale nie, robím si srandu. Toto celkom akože stalo za to. Pustíme si ešte intro ďalšej kapitoly a necháme sa na ďalší stream, na ďalšie video. Začína sa už prirostrievať, nech vidíš, že tam tá Alma už je, normálne aj s tými občas zavrená. Teraz, že ti sa im to iba akože zdá alebo nie. To už je po operácii, však samozrejme dávno.
On tam spravil jakéby takú vstup tú bránu pre ňu. Ja som minul čítal ten lore toho, že v jednotke vo Fíre hráš za niekoho úplne vlastne iného, ako je hlavná postava tu. A potom v dvojke. Také zaujímavé, a toto sú zase vlastne akože iné postavy. Ale je to všetko také akože 5. cez 9. prepájane, spájane, prepletené. Zahne nás tu normálne došli navštíviť títo páni satani. Takže hardcore to tu už je. Ale musíte si pošliť do ďalšieho videjka. Lebo ja musím zrobiť. Žiaľ, nejde inak. Majte sa pekne a čaute. Ahojte chlapci. Čau.